videl som ťa, ktoré sa zúčastňujú knihy nielen zo spolku slovenských spisovateľov, ale z produkcie rozličných knižných vydavateľstiev. Spolok slovenských spisovateľov udelil prémiu v rámci ceny Alexandra Matúšku za eseistiku a literárnu vedu za dielo Lukáš Perný, utopisti vizionári sveta budúcnosti, dejiny utopizmu a utopii Bratislava 2020. Poprosím pána Perný. Srdečne ďakujem. A ešte by som dodal, že v tom čase som nebol ani podpredseda spolku, takže aby to nevyzeralo, že si vzájomne udeľujeme ceny. Bolo to pred dvomi rokmi. A ja by som iba dodal tomu toľko, že zmyslom tej knihy Utopisti bolo zamyslieť sa nad tým, či môžeme vybudovať lepší svet. A takáto myšlienka je, myslím, že v dnešnej spoločnosti veľmi, veľmi nebezpečná, pretože túto knihu veľmi úspešne naše hlavnoprúdové médiá odignorovali a napriek 15 alebo možno aj viac recenzia, ktoré vyšli v odborných časopisoch, ste sa o nej nedozvedeli z hlavného prúdu. To len na margo toho, že si nemyslím, že žijeme v slobodnej spoločnosti. O to viac si cením, že som túto prémiu ceny dostal práve od Spolku slovenských spisovateľov, čo je najstarší spisovateľský spolok. Takže ďakujem páni za toto ocenenie a veľmi si to vážim.